Každý by chcel byť slávny. Oprava. Bohatý. Áno, aj. No jednoducho stať sa hviezdou. A pokiaľ možno hneď. Hlavne na Slovensku. Ale keďže Slováci sú šikovný národ, vymysleli sme spôsob, ako to zvládnuť. Nie možno hneď, ale aspoň do tých 48 hodín. Peniaze, moc, sláva, uznanie. Keby sa to dalo kúpiť, stáli by v tom rade všetci. A predstavte si, že takýto rad vlastne existuje aj na Slovensku. Ak vám neprekáže trošku stresu, hviezdou môžete byť už za pár hodín. Vyskúšajte toto. 48-hodinový filmový projekt. To je vaša spása. Ak to vyjde. Je to pôvodne projekt z Ameriky, ktorý sme prevzali. A o čo sa vlastne jedná? Filmové týmy, ktoré sa prihlásia do súťaže, majú presne 48 hodín na to, aby nakrútili film, aby si jednak napísali scenár, zostavili hudbu a hercov, celý tým nakrútili, zostrihali a finálne odovzdali v nedeľu večer. Na niečo takéto nemusíte byť profesionál. Stačí byť amatérskym nadšencom a vydržať bez spánku. V piatok si vyžrebujete žáner a to, čo musíte po svojom filme použiť, no a v nedeľu to treba odovzdať do stanoveného času. To, čo môžete za pár hodín nervov získať, je sláva nevídaná. Tak najväčšia motivácia si myslím je ten let do LA na ten svetový festival do Hollywoodu. A tam majú možnosť vyhrať úplne the best of cenu. V podstate z tohto festivalu môžu byť vyberaní do festivalu Cannes a taktiež im producenti celého festivalu, myslím teraz toho amerického projektu, poskytujú v rámci ceny tomu víťazovi aj softverové vybavenie. Je tam aj nejaká peňažná odmena, tuším $5,000, takže tých cien je tam viacej. Akcia! Čiže behom 48 hodín vás môžu zaradiť medzi uznávaných svetových umelcov a vaša kariéra bude priam raketová. Takto sa rodia hviezdy väčšinou. Pod obrovským tlakom a stresom. Petra Poláčiková, televízia Joj.